Keď mám porovnať s modelom, ktorý odchádza, to sa nedá porovnať. Toto je auto úplne inej dimenzii. Ja som ani nevedel, že to je Peugeot. Pozerám, čo? Peugeot tak akože machroval, že idú vydať nové auto. Som si povedal, že zase niečo zvláštne, ale potom som to videl, tak preto som sa vlastne aj sem prihlásil. To nedá sa to porovnať s prvou generáciou, čo bola predtým. Tichučké, milo prekvapený, ozaj. Nebudem skrývať, že je to na prvý pohľad spredu tak trošku ide tak do takého rangeroidného, evokového štýlu, ale pritom si to stále zachová akože svoju identitu, čo je super. Nie je tam veľa gombikov, je to také jednoduché a v jednoduchosti je krása, takže ja oceňujem to. Tovarenské spracovanie sa mi zdá veľmi dobré, mäkké, príjemné na dotyk. Sedí sa v tom vynikajúco. Pre 4 ľudí si myslím, že úplne pohodové auto. My máme vlastne 2 deti a dobre reagovalo na akúkoľvek moju akciu. Približujete sa príliš blízko auta, upozorňuje vás to, tak toto sú všetko veci navyše. Tým, že mám 3-ročnú dceru, chcem tú bezpečnosť a to je prvorade u mňa. Takže možno preto som začala týmito vecami. Pre nás tá funkčnosť a bezpečnosť je najdôležitejšia pri aute určite. Ako taká splnená hračka, splnený sen z detstva. Je to auto, ktoré je aj pre mužov, aj pre ženy. Budem rozprávať o farbách. No. Áno, farby sú veľmi pekné. Skepsa. Hovorím si, že malý volantík, obrovský displej nad tým, tak si hovorím, že wow, že ako to bude fungovať, vedľa tiež ďalší displej. Keď som si úplne prikracol, že ešte to auto nešlo. Palubovka pekne prehľadná, dá sa tam pekne všetko nastaviť, je to super. Keď sa človek rozbehne, ten displej je skvelý, pretože nemusí vôbec preostrovať, pozerať hlavou, pozerá sa rovno cez neho na cestu. Veľmi prehľadné to bolo. Jednoduché na ovládanie, ozaj. Nemusím špekulovať, že čo, kde, ako. Letecký, by som povedal, dizajnovo. Aj pocitovo vo vnútri je to priestranné. Samozrejme, auto má asistent výjazdu z pruhov, je maximálne príjemný. Mal som možnosť pustiť volán a vyskúšať, či to auto sa naozaj správa, jak má. Upozorní ma, že odchádzam z zadného pruhu. Niečo nového to bolo. Nemám to ja v svojom aute a prekvapilo ma to a upozorní ma to, jak keby mám vybral telefonovačku. Ako tieto slovenské cesty sú také, aké sú to tankodromy, ale nemal som pocit z toho podvozku, že by nebol komfortný, že by som po tej takej dlhšej trase cítil voľakú únavu alebo nie. Vedel by som si predstaviť aj 600-700 km kúse prejsť na tom aute. Dáva to zmysel, akékoľvek výbežky, výmoly a všetky možné nástrahy sú v samotnom meste. Veľkosť hlavne Batožinová je pre nás dôležitá, keďže máme ešte 2 deti, z toho jednu dospievajúcu dceru a my keď ideme na dovolenku, tak to je kufro. Exteriér je zaujímavý. Svetla, tie sú veľmi pekne robené. Pôsobí to moderne, tá chromová maska je naozaj akože dosť pompezná. Zadok je skvelý, fakt. Akože Francúzi asi vedia, že keď navrhujú auta, že tuším, že auto je tam v ženskom rode, to je správne, takže ten zadoček je fajn. Auta nás púšťali, že poď predo mňa, chcem ho vidieť zozadu, takže vyzerá naozaj super. Že nie je to ako napríklad u niektorých iných aut, že človek vidí spredu, je to super, potom zrazu to auto prejde, tak si povie, že Nesklamal, nakoľko ja som vlastníkom manuálu, vyskúšanie automatu bolo perfektné, pre ženu ideál. No tá odkladacia prehľadka v stredovém tuneli, to je vynikajúce. Hlboká, veľká, chladiaca. Chladiaca. To je výborné, ozaj. Pre hlavne v lete, že je to tam cítiť, že tie minerálky alebo nápoje, čokoľvek, že je to tam trošku chladené, takže dobre. A určite sa aj zarobí to masírovanie toho chrbta, ty sadiel, že je to niečo nového. A hlavne ten priestor, že je to už na tie nohy, celkovo to posedenie je tam kvalitnejšie. Tuším, v tom GTčku bola tá 10 repraková sústava, takže znela naozaj tučne. Športovo vladené auto, ale ktoré sa dá prepnúť aj do ženského režimu. Ja som si do neho najprv sadol, malo ženský režim, som sa nalakal, že či to je šport takýto. Potom som tu objavil také tlačítko a auto sa zmenilo na dravca. Kam som pohol s ním, išlo to aj to auto a tom športovom režime ja nehovorím. To, keď stúhol ten volán, tak to bolo úplne o niečom inom. Akože klobúk dolu. Auto do mesta, do terénu, univerzálne vozidlo. Skrátka, není mu čo vytknúť. Jediné čo, že chýbať bude v mojej garáži asi to.